Chimena, čo to teraz robíš, prosím ťa? Balím sa. V noci si tu nespala. A už to ani spať nebudem. Už nemôžeme byť viac spolu. Právnik volal, že si bola za Rominou. Na čo si tam bola? O čom ste sa bavili? To, o čom sme sa bavili, je môj problém. Nič ti nebudem hovoriť. Tej žene nemôžeš nič veriť. Ty nemôžeš odísť. Musíš ostať. Ak má niekto odísť, tak ja. Potrebuješ to tu. Aby si mohol byť so synom. A s tou ženou, ak to tak chceš. Nechala si si otráviť dušu tou zmijou, Chimena. Neodchádzaj odtiaľ, to nemáš kam ísť. Prosím ťa. Už na mňa čakajú. Mám nový domov. Budem bývať u Sary. Už nikoho nepotrebujem.